Krásny deň, priatelia, začína sa Riskuť. Poďme rovno na prvé súťažné kolo. Komédia Juraja Jakubiska z prostredia lesných robotníkov. Juraj. Nevera po slovensky. Áno. Thriller o šialenom klaunovi, ktorého stvárnil Joaquin Phoenix. Tomáš? Joker. Joker, presne tak. Držíme palce vám všetkým, priatelia. Poďme rovno na druhé súťažné kolo. Riskuj. Dnes o 17.15 na Jojke.